Takže čaute ľudia, ja som Excel a dnes si zahráme hru Dive. Takže ukazujem, že máme ísť sem, tak idem tam, no a tu mám čo urobiť. Dobrá lopatka. No. Bomba. Poker? Poker či vážne? To máš. Aha. Koľko som dostal? Aha, čau. No bye. Takže tu asi to mám čo robiť. Aha, zase kopať. Bum. Takže, Dirty Soda Cup. To je bomba. Perfektná. Nemáš čo kopať. No, to, kde mám ruky? Dirty Broken Chair. Už by som asi mal... Halo. No, vykop to až to, kde má ty? Dirty Broken, no už tam nejdem. Už na to kašľam. To idem predať. Volume. Rovno od Happy Rock. Akurát rád by som videl, aha, tu sa to ukazuje. Aha, niečo si potrebujem kúpiť. Na čo mám? Na to nemám. Mám na toto. Bomba. Perfekto. Počkaj, lopata stojí koľko nová. Joj. Pre mňa to asi ešte moc není. Tie veci, asi tu mi ukradnem loďku. A ja GTAčku. Tak neukradnem. No potápaj sa. Ja neviem. Dirty Happy Rock. Prosím, už niečo dobré, prosím. To nepredám ani za nič. Však kto by to chcel. Jo, tu sa mi míňa kyslík. Akože tuto môžem dýchať pod vodou. No, tie ruky máš všaký. Ako chceš. Tu už je tá danger zóna, takže rýchlo musím kúkať. Iron Pen. No. Dirty Boot. Dosť veľa som toho dostal. Bomba. Keby sa tu dá aspoň šprintovať. Bro. Čau. No, rúb. Iron Pen. Fish Bones.
Dosť množstvo. Au. Za to by som si toho aj veľa kúpil. Takže, $1,000. A toto sa mi zíde. Leprstýria, áno. Takže dúfam, že aspoň budem teda rýchlejšie plávať teda, lebo mi to bolo dobre k ničomu. Ale že perfektne by mi to bolo k ničomu. A žiadnu loďku. Happy. Hopa. Fúr, nemôže ísť ďalej, na to nezabudnem. Hopa, prosím. Prosím, niečo dobré. Perfekto. Kopaj to. Ja som to držal. Dobre, kopem. Neviem, jak môžem po vodu takto rýchlo sa hýbať. To mi nedáva logiku. Ja neviem, ja idem pri toto. Ne. Toto. Prosím. Bomba. Jak môžem kopať stále na tom istom mieste? Asi to už idem predať. Ale akože to idem jak dlho? Opa. Hej, ty medzen mŕťavé, ja ťa zbijem s tou lopatou. Ja som to zabudol predať. Však to nepredám, tam tak vojdem. Bomba. Takže. Ja už som to mal všetko. Golden pocket chip. Prosím, nech už tu mám niečo lepšie. Neskončím nahrávanie, dokedy si nekúpim niečo za 1000. Plastik lopata. To je jaká. Z tohto by sme si mohli urobiť takú sériu. A to by mohlo byť docela dobré. Si myslím teda. A bolo by z toho teda viacej dielov. Keďže ma to docela baví. Bomba, ide kopať. Pohľadne, že veľa veci sú. Však oni sú len na jednom mieste, tak 10. A trashback, dobre. Už len 2 veci, aby som mohol ísť do iného islandu. Lebo sa to tak píše. Aha. Prosím, nech je toto napríklad. Nech je to rare, ja už chcem to. Alebo proste toto, aby som sa mohol dostať do ďalšieho islandu. Ani není tak vzácne, to už som mohol ten happy rock. Prosím. Prosím.
Mám to akože, neviem, či som to zrovna dostal. Už potrebujem toto. Čo som mal čakať. Ďakujem. To už som mal. Jasné, že som hen tam dostal. Už len toto potrebujem. Toto. To je jediné, čo potrebujem. Typek má tú moju hlavu. To bolo moje. Prečo to nikomu nemôžem ukradnúť? Koľko stojí loďka? Kúpil som si loď za 100. Dobre. Hopa. Sa nám a jedu. A idem niekde ďaleko. No, toto. Hopa. Dobre, musím sa ísť hore nadýchnuť. Idem trošku bližšie a potrebujem to nadýchať. To môžem ísť asi ďalej. K čomu to je, ja neviem sám. No. Aha, kotva. Prosím. Prosím, vykop to. Prosím, posledné niečo dobré. Please. Čo som mal čakať. Idem to predať. Čo týpek vykope. No tak idem to predať. A ja už potrebujem túto vec, ani neviem, čo to je. Bomba. Lepšie konečne niečo. Normal boot. Hrozné. Koľko mám peňazí? No, asi to, čo som hovoril, že tu budem dovtedy, dokedy si nekúpim niečo za 1000. Myslím, že by sme to asi mohli nechať do iného dielu, si myslím. Čo vy na to? Takže ja si myslím, že toto by už na toto video bolo dosť, že z tohto by mohla byť taká miniséria, si myslím. Takže asi čaute.